Zdravím vás pri novom videu na kanále TomNetwork.sk. Už pred 2 mesiacmi sme vydali naše zatiaľ najúspešnejšie video o potenciálnych vakcínach na ochorenie COVID-19. V dnešnom videu by sme sa radi pozreli na to, ako pokračujú vakcinačné snahy, ktoré vakcíny čakajú na schválenie a ktoré krajiny sú na tom najlepšie. Na konci videa sa porozprávame tiež o tom, kedy by sme sa mali do normálu vrátiť my a kedy zvyšok sveta. Od nášho predošlého videa sa celosvetovo podarilo aplikovať viac než 200 miliónov dávok vakcíny. To možno znie ako veľké číslo, avšak ide len o 2,5% svetovej populácie. Na Slovensku bolo podaných 350 tisíc dávok, čo je približne 6,5 dávky na 100 obyvateľov. Stále však ide o pomerne pomalý postup. Ten je spôsobený hlavne nedostatkom vakcín od spoločnosti Pfizer, ktorá doteraz dodala o 10% menej dávok, než sľubovala. Našťastie, začali vo veľkých číslach prichádzať vakcíny od Moderny a od britskej spoločnosti AstraZeneca. Na rozdiel od nového typu vakcín mRNA, ktorý ponúka Moderna a Pfizer, o ktorom sme sa už rozprávali v našom videu o vakcínach, AstraZeneca je klasická vakcína, ktorá zabezpečí imunitnú odpoveď tým, že do tela dostane neškodnú dávku vírusu. Tak sa imunitný systém naučí rozpoznať a zničiť potenciálny vírus. V posledných týždňoch sa tiež hovorilo o dodávkach ruskej vakcíny Sputnik 5, avšak ruský výrobca tejto vakcíny stále nepožiadal o schválenie Európskou komisiou, aby mohol byť povolený jej predaj v EÚ, a to aj napriek snahe niekoľkých európskych krajín vyjednávať s ruskými predstaviteľmi o dodávkach tejto vakcíny. Dôvody, prečo Rusi nepodali vakcínu na komisiu, nie sú úplne známe, avšak dokým tak nespravia, vakcína pravdepodobne nebude distribuovaná v rámci krajín EÚ. Ďalšie vakcíny, ktoré sú v procese kontroly Európskou komisiou, sú vakcíny od spoločnosti Johnson & Johnson, Novavax a CureVac. Ak budú schválené, krajiny EÚ, vrátane Slovenska, ich budú môcť začať podávať obyvateľom. Aké výsledky má vakcinácia v krajinách, ktoré majú najvyšší počet podaných dávok vakcíny? Zatiaľ vedie Izrael s 80 dávkami na 100 obyvateľov. Za ním sa nachádzajú Spojené arabské emiráty, Veľká Británia a USA. V týchto krajinách začali prudko klesať počty nakazených, avšak hlavne niekoľkonásobne klesol počet vážnych priebehov v rámci rizikových skupín. Izraelské ministerstvo zdravotníctva sledovalo zdravotný stav 750 tisíc občanov nad 60 rokov pred a po vakcinácii. Než začala vakcína účinkovať, viac než 7 tisíc infekcií, 700 ťažších priebehov a až 307 smrtí bolo zaznamenaných len v tejto skupine. Odkedy začala vakcína účinkovať, bolo v rovnakom období zaznamenaných len 531 prípadov, 38 ťažších priebehov a len 3 úmrtia, čo znamená, že vakcína znížila počet úmrtí o 99%. To znamená, že vakcíny fungujú a mali by sme sa dosiahnuť čo najskôr spoločenskú imunitu. Tá by mala byť dosiahnutá, ak 70% obyvateľstva má imunitu. To zamedzí šírenie vírusu a postupne vedie k jeho zániku. Podľa súčasného tempa môžeme predpokladať, že potrebnú úroveň vakcinácie na Slovensku a pravdepodobne v celej Európe by sme mali dosiahnuť niekedy koncom leta alebo na jeseň 2021. Z hľadiska celého sveta však správy nie sú až také optimistické. Zatiaľ čo bohaté krajiny západu a ďalekého východu vyvíjali vlastné vakcíny alebo kupovali tie zahraničné, väčšina krajín sveta sotva začala s vakcináciami. Svetová zdravotnícka organizácia s istotou vyhlásila, že ochorenia COVID-19 sa v roku 2021 určite nezbavíme. Pravdepodobne, boj na dosiahnutie celosvetovej spoločenskej imunity bude pokračovať do roku 2022, možno až 2023, že vakcína musí čeliť aj iným problémom, ako sú napríklad mutácie koronavírusu. Tým sa však plánujeme venovať až v ďalšom videu. Tak to bude všetko na dnešné video. Dúfame, že sa vám páčilo a že ste sa niečo naučili. Ak áno, určite zanechajte like alebo odber, každú podporu si ceníme. Ak máte nejaké nápady alebo pripomienky, tak určite zanechajte komentár. Prajme vám pekný zvyšok dňa.